Pokojné ráno u mňa nehrozí. Vieš, odkedy som mama, väčšina dní sa točí okolo ostatných, ale každé ráno si dávam aspoň minútu len pre seba. Inka kolagén je môj malý rituál. Trvá to len chvíľku, ale robí obrovský rozdiel. Začala som ho piť po pôrode. Vlasy mi padali, pleť bola unavená a kĺby cítili každý nosený kilogram navyše. Vďaka nemu cítim, že sa moje telo znovu regeneruje. Pleť je jemnejšia, vlasy pevnejšie a ja sa cítim sebavedomejšie. Nie je to len kolagén. Je to pripomenutie, že si zaslúžim starať sa aj o seba. A zaslúžiš si to aj ty. A čo ty, milá maminka, babička alebo kamoška? Aký je tvoj ranný rituál? Dúfam, že Inka kolagén je jeho súčasťou, pretože toto je fakt niečo, čo robí obrovské zmeny.